Abakus v sebe spája starodávne počítadlo a novodobé vedecké poznatky o vývine mozgu. Dobre vieme, že ľavá hemisféra je o číslach a práva je o obrazoch. A abakus je číslo aj obraz v jednom. Priebeh hodiny nie je len o samotnom počítaní nejakých príkladov, ale skôr je to cez rôzne hry riešenie nejakých problémových situácií a v nich sú zakomponované aj matematické príklady. Je to vlastne učenie takou hravou formou, kde deti nielen počítajú, ale popri počítaní sa aj s tými číslami zabávajú a to je dôležité zaujať deti, aby ich to počítanie bavilo, lebo nie pre každého je tá matematika zábavná. Mojej dcere sa na kurze abakusu veľmi páči. Je taká kreatívnejšia, viac sa koncentruje v škole, pristupuje k učeniu tak zodpovednejšie, dôslednejšie. No, mne sa páči, že si tu môžeme hrať a že môžeme na konci pozrieť rozprávky, ktoré majú vždycky nejaké ponaučenie. A v matematike teraz som bola na prijímačkách a nevedela som vypočítať jeden ťažký príklad a z časti mi pomohol aj abakus, takže to je super. U predškolákov je zaujímavé to, že deti, ktoré prišli na abakus a ešte nepoznali číslice alebo poznali len málo a niektoré, sa veľmi rýchlo naučili počítať a pracovať s číslami. Dieťa môže hneď počítať s jednotkami, desiatkami, stovkami, tisíckami a deti práve fascinujú veľké čísla a sú veľmi vnútorne motivované pracovať s nimi. Celé to vyučovanie je dobré v tom, že nie je to postavené na drille, ale je to postavené na hre. U mojej dcery vidím, že už teraz dokáže spočítavať v podstate v predškolskom veku čísla do 20 a už postupne prechádzame aj na väčšie čísla. Táto metóda ma oslovila tým, že je to taká hravá metóda počítania, tým, že je to také spojenie o novodobých poznatkov o fungovaní mozgu spolu s počítaním. No tak som dúfala, že keby to náhodou moje dieťa zdedilo, takže by sa vďaka takémuto peknému krúžku možno v budúcnosti vyhlo tým problémom, ktoré som mala ja. Nie je to len o matematike, ale deti si pozerajú aj drobné videá, zatancujú si a občas idú aj von. Vikino patrí medzi tie deti, ktoré sú dosť neposedné a veľmi majú zlú koncentráciu a práve abakus je super v tom, že neučí deti len ako vypočítať 1 plus 1 na prstoch, čiže toto je veľmi dobrý spôsob, ako naučiť tie deti mať rado matematiku. Čo je pre mňa dôležité, je radosť z učenia. Keď sa môjho syna opýtam, či sa teší na abakus, či chce ísť na tento kurz, tak vždy povie áno, vždy sa veľmi teší, čo je pre mňa úplne najdôležitejšie. Teší ich to, baví ich to, je to niečo veľmi výnimočné na Slovensku, takže som hrdá, že môj syn môže navštevovať takýto krúžok. Baví ma počítanie s abakusom, Hanka je super a chcela by som, aby Oli tiež chodila na abakus. Dôležitejšie ako výsledky, ako známky, ako hodnotenia je pre mňa radosť detí z toho, že počítajú, že ich matematika baví a že budú schopní ju používať v bežnom živote.